Ideme Big Vito, ja dúfam, že sa nezabijem, a tak držte mi palce. Dobre, prvý skok, v pohode, druhý v pohode, tretí v pohode, hlnka, v pohode. Dobre, teraz to už pôjde ťažšie, tu je ten veľký. Dobre. Dobre, vzal som ho. Ďalší dvojak veľký. Dobre, toto, tu si pribrzdím. Tu ideme, dám si tu chvíľu pauzu. Takže idem, tu si pribrzdím, odtiaľto a pustím to. Dám to. Dobre. Teraz sa pripojíme na éru, tadeto a ideme. Tento koniec to je už vlastne koniec éry. Dám si to tadeto a pôjdeme, že step up ešte posledný, ktorý je, že tuto. Dobre, počkám na kamoša. Idem. Takže teraz ideme na tento posledný. Jaké víte zase. Dan, máme celú trať.